pondelok 23. októbra sa v malej sále Domu kultúry v Holíči uskutočnilo mimoriadne zasadanie mestského zastupiteľstva. Hlavnými bodmi programu boli doriešenie finančnej záležitosti súvisiacej s zavalovaním zmenky prvej teplárenskej a doriešenie dodatku číslo 1 VZN mesta o miestnych poplatkoch, ku ktorému na poslednom mestskom zastupiteľstve vystúpila s pozmeňujúcim návrhom poslankyňa Nataša Londarevová. Zasadanie otvoril a viedol primátor mesta Milan Kanda. V úvode rokovania vystúpil prednosta mestského úradu Peter Valo, ktorý predniesol informáciu o prijatých uzneseniach z posledného zasadania mestského zastupiteľstva. Zástupca primátora Jozef Hrnčírik potom oboznámil prítomných s aktuálnym problémom dlhu mesta voči spoločnosti Prvá teplárenská. Aby som trochu navodil atmosféru, ktorá bola na predchádzajúcom zastupiteľstve, z krátkosti zhodnotím, že bola predložená prvou teplárenská zmenka vo výške 3,2 milióna, avalovanie zmenky, s tým, že výsledok bol taký, že zastupiteľstvo s tým nesúhlasilo. Následne bolo vyvolané ďalšie rokovanie medzi pracovníkmi prvej teplárenskej a mestom, a z toho vznikli ďalšie 3 návrhy, ktoré vám v závere prednesiem. Aby ste boli ešte trochu viac v obraze, viete, že určitý dlh voči prvej teplárenskej hlavne vznikol z titulu toho, čo sme si povedali na poslednom zastupiteľstve, že je dosť veľká značná časť neplatičov v meste a že napríklad, ako som tlmočil aj minule, predpis, ktorý stanovoval v roku 1999 platbu vo výške 9 miliónov 831 korún, v skutočnosti bol 8 miliónov, teda fyzicky prišlo na účet 125, 8 miliónov 96 tisíc, čo je rozdiel 1 milión 736 tisíc a to predstavuje 18% neplatičov v tomto meste. Zástupca primátora predložil potom 3 návrhy na riešenie spomínaného dlhu. Takže tu predkladám 3 návrhy. Z toho 2 návrhy sú od prvej teplárenskej. Prvý návrh je, že mesto by si zobralo úver vo výške dlhu, to je vo výške 1,8 milióna, teda nie už zmenku podpísať vo výške 3,2 milióna, ale fakticky zohľadniť dlh mesta voči prvej teplárenskej vo výške 1,8 milióna a zobrať napríklad, keď sme zisťovali v PKBčke, kde máme účty, tam by predstavovala, nech ma opraví pani Turečková, asi sadzba úroková je 14%. Takže to je jeden návrh. Druhý návrh je splátkový kalendár s prvou teplárenskou po dohode spraviť splátkový kalendár, ale prvá teplárenská trvá na výške úroku vo výške 12%. To je druhý návrh. Na rokovaní rady, kde toto bolo prednesené pánom primátorom, doporučenie rady je nasledovné. Urobiť splátkový kalendár s prvou teplárenskou na obdobie, na ktorém sa mesto a prvá teplárenská dohodne, s tým, že prvá teplárenská nebude úrokovať v žiadnej výške mesto Holíč. Nasledovali vyjadrenia a pripomienky zástupcov zainteresovaných spoločností i poslancov mestského zastupiteľstva. Niektorí však pri odsúhlasovaní tohto bodu programu nepôsobili príliš sebaistým dojmom. Po dlhšej rozprave a na základe doporučení a návrhov niektorých poslancov mestské zastupiteľstvo odložilo celé riešenie prvej teplárenskej s cieľom znovu ho prerokovať na mestskej rade a následne na mestskom zastupiteľstve. Súčasne požiadalo primátora mesta Holíč vytvoriť odbornú nezávislú komisiu, ktorá celú situáciu zanalyzuje a do najbližšieho zasadania mestského zastupiteľstva predložiť návrh na riešenie. Ďalším bodom programu bola otázka výšky poplatkov za hrobové miesta. Dňa 27.9. na riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bolo poslancami mestského zastupiteľstva inžinierkou Londarevovou a pani Balážovou predložený návrh na zrušenie časti A paragrafu 5 odstavec 3 všeobecne záväzného nariadenia o miestnych poplatkoch na území mesta Holíč s odôvodnením a odvolaním sa na zákon číslo 544/90 zbierky paragraf 2 odstavec 3 o miestnych poplatkoch a zákon číslo 349/90 zbierky paragraf 4 písmeno E o obecnom zriadení. K odôvodneniu.
Podľa už spomínaného zákona číslo 544/90 zbierky paragraf 12 odstavec 1 hovorí: poplatky nemožno vyrúbiť ani vymáhať po uplynutí 3 rokov od konca kalendárneho roka, v ktorom sa obec dozvedela o skutočnosti, ktorá je predmetom poplatkov. A v odstavci 2 toho istého zákona paragrafu 12 sa hovorí: poplatky nemožno vyrúbiť ani vymáhať, ak uplynulo 10 rokov od konca kalendárneho roka, v ktorom nastala skutočnosť, ktorá je predmetom poplatkov. Toľko hovorí zákon. V tomto prípade nastala skutočnosť, ktorá je predmetom poplatkov dňa 23.6.1999, kedy bola podpísaná dlhodobá zmluva o prenájme. Na základe tejto zmluvy sa mesto Holíč de facto stalo vlastníkom, nakoľko prenajímateľ v článku 3 tejto zmluvy, citujem, súhlasí s tým, že nájomca bude vyberať za užívanie hrobu poplatok. Príjem z poplatkov bude použitý výhradne za účelom údržby a prevádzky cintorína. Toľko citát. Podľa pasportizácie verejných priestranstiev v meste Holíč patria aj dlhodobo prenajaté cintoríny medzi verejné priestranstva. Pasportizácia existuje. Dlhodobý nájomný vzťah bol vložený do katastra. Vklad existuje. Pánom poslancom na rade som ukazoval tieto materiály, originály. Poplatok za užívanie verejného priestranstva, ako bolo múdro a správne povedané, je možné vyberať za osobité užívanie verejného priestranstva, ktoré je v svojej podstate väčšinou spojené s komerčnou činnosťou fyzických alebo právnických osôb, čo je v prípade poplatkov za cintorínske priestory správca cintorínov, ktorý zabezpečuje služby pre obyvateľov. Čo sa týka samotnej výšky, ktorá bola nejakým spôsobom atakovaná vo VZN-ku, tak za hrobové miesto bol daný návrh 1000 slovenských korún na 10 rokov. To je 100 korún slovenských na rok. To je 8 korún 33 slovenského haliera na mesiac. Táto suma nie je nadhodnotená. Ak zoberieme do úvahy, že hroby detí a ostatné hroby, to je 4. a ďalší, hroby historicky významných osobností a urny spoplatneniu nepodliehajú. Podotýkam, že v Skalici áno. Okrem týchto skutočností zaplatenie poplatku nemusí byť jednorázové. Je možné sa u nás a vôbec so správcom cintorínom dohodnúť na splátkach. Dostali ste pred seba aj návrh všeobecne záväzného nariadenia na prevádzkovanie domu smútku a cintorínov v meste Holíč. Tam ste mohli nájsť ďalšiu zmenu, ktorá hovorí o tom, že prvé uloženie je spoplatňované sumou 500 slovenských korún. Ďalšie po 10 rokov 1000 korunami. Toľko z mojej strany. S pripomienkou k tejto záležitosti však vystúpila poslankyňa Mária Balážová, ktorá navrhla znížiť poplatky v prípade jedného hrobu z pôvodne navrhovaných 1000 na 700 korún a v prípade dvojhrobu z navrhovaných 2000 na 1400 korún. Poslanci však návrh Márie Balážovej neprijali. Mestské zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 48/97, ktorým schválilo VZN na prevádzku domu smútku a pohrebiska v Holíči a zrušilo vo všeobecne záväznom nariadení o poplatkoch na území mesta Holíč v paragrafe 5 bod 3 poplatky za hrobové miesta. Zároveň schválilo všeobecne záväzné nariadenie na prevádzku domu smútku a cintorínov v Holíči, tak ako bolo predložené, s účinnosťou od 6.11.2000. Na záver zasadania primátor oboznámil prítomných s možnosťou zakúpenia voľných ubytovacích priestorov na štátnom majetku Brodské. Jedná sa o jednoizbové bunky, ktoré slúžili k ubytovaniu robotníkov a ktoré sú vybavené rozvodom plynu, vodou a sociálnym zariadením. Z 15 bytových jednotiek, okrem spoločnosti Skalko Skalica a OSBD Senica, by mohlo získať 5 ubytovacích jednotiek i mesto Holíč. Podľa slov primátora, do týchto ubytovní by boli nasťahovaní neplatiči i tzv. Bezdomovci, vysťahovaní z nášho mesta. Mestské zastupiteľstvo schválilo výhľadovo odkúpenie 5 jednoizbových bytov pre neplatičov nájomných bytov a bezdomovcov od štátneho majetku Brodské v
v spolupráci s OSBD Senica a Skalkom Skalica za cenu cirka 350 000 slovenských korún, ktoré by zaplatil každý zúčastnený. Zároveň v súčasnosti splnomocňuje primátora mesta na vstup do rokovania. O samotnom odkúpení bude mestské zastupiteľstvo znovu rokovať. Po prejednaní tohto bodu primátor mimoriadne zasadanie mestského zastupiteľstva ukončil.